po druhé. Krása. No a teraz tie súvraty, prevraty. Walk of shame. Aj, stratil som. Skús dlhý oblúk, pomalý. Nie tak prúdko, pomalý dlhý oblúk doľava alebo doprava. Pomalý. Doprava, jemne. A tak ho nechaj. Vidíš, jak nastupáva? Tak. To je on, čo? Dobre. Áno. Ešte záber na pána pilota. Jak pán!